Všetkým ahojte, to som ja, Anželina. Lajkajte a doberete náš kanál a kliknite na zvonček. A dnes ja vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Bambi. Neviem, kto by tú knihu nepoznal. Akože knihu ešte dobre, ale rozprávku? Však Disney rozprávka? Bambi? Neviem. Už asi viete, o čom je tá kniha. Nemá toho autora, lebo jak viete, je to rozprávka. Vydavateľstvo je na G, čo ja viem. Vydavateľstvo je Egmont ČSFR s veľkým. Veľmi sa mi táto kniha páčila. Sú tu strašne cute obrázky, strašne sú zlaté. Veľmi sa mi páčili. Aj páčia. Napríklad takýto obrázok, však kto by tú knihu nevzal proste a neprečítal len kvôli tomu, že je to taký pekný obrázok. Však to je jaké cutie, ale akože fakt, neviem. Aj tu, jak spolu spínkajú. Vlastne, čítala som tú knihu menej ako deň, prečítala som ju za raz. Približne toľko je tu textu na strane jednej a je tu, že 95 strán. Akože nie je to veľa, akože pre mňa. A veľmi sa mi páčila. A no poďte už na tú rozprávku. Vlastne neviem, kto by nepoznal Bambi, ale kto to nepozná, tak ste vrah národa. Podľa mňa, lebo toto tu, to sa proste nedá nepoznať. Akože dobre nejaké deti, ktoré sú teraz, neviem, v 2. ročníku, nejakom 4. Ale čo sú akože viac dospelší ľudia, kto by túto rozprávku akože nepozeral? Však to je Disney. No dobre, poďme ku tej knihe. Táto kniha bola o Bambimu, to už je jasné, dobre. On sa narodil, ležal pri mame a potom, jak sa postavil, pri tom, jak sa narodil, nemal pri sebe otca. A jak sa postavil na nožky, sa išiel hrať s kamarátmi, ktorých našiel vlastne po ceste. A sa s nimi rozprával, začal hrať. Potom na ďalší deň bolo veľmi pekné počasie, lebo predtým akože pršalo. A Bambi sa čudoval, že čo to je. Ale mama mu vysvetlila, že to je vlastne dážď, lebo on si myslel, že oblaky plačú, ale dobre. No akože kto by tak akože nemyslel, však je malý Bambi. Ale dobre. On si myslel, že oblaky plačú a vlastne mama mu vysvetlila, že čo je dážď a tak. A na ďalší deň, keď už bolo všade pekne, peknúčko, svetlúčko, tak šiel hrať s kamarátmi a Zaječík, nájdem ho, asi tento, ale nie som si istá, akože ho odviedol ku rieke, kde bola aj žabka, ktorí sa schovali, lebo ich vystrašili. A vlastne Bambi sa pozrel do vody, lebo akože ju ešte nikdy nevidel, však sa len narodil. Sa pozrel do vody a tam bol ďalší jeleň. Ale Zaječík mu vysvetlil, že vlastne to je len jeho odraz a vo vode sa vždy uvidíš, vysvetľoval Trielko. Volá sa to odraz. Bambi sa stále mal čo učiť. Vlastne nevidel, čo to je a chcel mať pri sebe aj nejakého jelenka. Jeleň. Sebo jeleň. Vlastne to je nič. Ale o chvíľu sa mu za chrbtom objavil ďalší jeleň. A to už nebol nejaký odraz vo vode, ale to bol jeleň. A to bola jeho sesternica. Oni boli takí zlatí. Ale čo sa stalo na konci, ja nechápem stále, akože čo toto tu, akože ja neviem. Nechcem vám hovoriť, čo bolo na konci, ale veľa z vás to asi vie. A tento sa obrázok mi strašne páči. To je len taký pohľad, taký side-eye, ktorý hádže ja, brat, alebo ešte takto, keď ho objíma mama, že
Ale ja by som kvôli tým obrázkom tú knihu aj kúpila doslova, že je také zlaté, zlatočké, peknúčké. No a vlastne potom, jak oni sa hrali, stále sa zabávali, ale potom došiel taký veľký jeleň, taký úplne, a on povedal, že to je kráľ, že lesa a vlastne to bol Bambiho otec. A potom ten otec predal tú akože korunu, vlastne chápete, ne? Tomu Bambimu, lebo bol jeho jediný syn a vlastne potom mal dieťa a vlastne tomu dieťaťu, vlastne on mal 2 dieťa, vlastne hej. A oni, princezna a kráľ, princezna a princ, vlastne boli potom. No vlastne to je jedno, ale mne sa tá kniha strašne páčila a asi viete, o čom rozprávam, už ste videli tú rozprávku. Píšte všetci do komentárov, že áno, že hej, že určite, že 100%, lebo vy ste vrah národa ináč. Ale ja vám radím prečítať túto knihu, tak sa mi veľmi páčila, sú tam veľmi pekné obrázky aj dobré. Nájdete v rôznych knižnicách, v Košiciach na Slovensku a radím vám ju prečítať. A vy nezabudajte čítať a čítať rôznymi jazykmi, ako je slovenčina, čeština, ukrajinčtina, ale nie ruština. Akože na čo vám to treba, neviem. Akože, neviem. Ale dobre, všetkým ahojte.